Dobrý deň. Tak zrejme teda, keď pozeráte toto video, ste dostali odo mňa beauty box, alebo teda nejaký beauty balíček. Rada by som vám vysvetlila, čo sa týka obsahu a čo s tým teda robiť. Tak, v prvom rade máte tam vzorky na saténové ruky. Sú to tri kroky. Máte to v takých malých troch teglikoch. A sú to vlastne tieto tri kroky. Ako prvé ide táto vazelinka. Je to zmekčujúci krém, ktorý vám zmekčí pokožku a pripraví na ďalší krok. Ďalší krok číslo 2 je tento peeling a potom vlastne ako tretí krok je tento krém. Ak by ste náhodou mali aj bambucké maslo, ako štvrtý krok je vlastne toto bambucké maslo. Ale to je telové maslo, takže to kľudne môže na celé telo. No a používa sa to tak, že dáte si úplne že malý oriešok, trošku si vytlačíte tejto vazelinky. Ono je to taký masný krém. Rozotriete po rukách, dáte si potom jednu pumpičku, alebo teda vzorku, čo máte toho peelingu. Takto si to pomasírujete po rukách chvíľu. Dáte pod vodu, umiete. Aby sa vám to lepšie aj masírovalo do ruku, nemôžete dať trošku vody a rozmasírovať. Po chvíľke to umiete, osušíte a dáte si finish, to je krok číslo 3, tento krém. Všetky tieto produkty obsahuje bambucké maslo, ktoré je výborné teda na suché ruky. No ak máte našu novinku limitovanú edíciu, toto úžasné bambucké maslo, tak si ho môžete dať na povrch ako krok číslo 4. Inak to je telové maslo na celé telo a môžu používať aj detičky. Takže to by sme mali k saténovým rukám. Potom tam máte zrejme vzorky, buď takéto. Tie sú pre tú najvyššiu kategóriu, ja tomu hovorím, že sada pre kráľovné. A lebo to je od 40-45+. A potom je takáto sada, tomu hovorím sada pre princezné. A to máme od 20-25 do tých 40-45 rokov. No, takže ideme najprv na túto princeznovskú sadu. Ako prvé tu máte čistenie na pleť, to vyzerá takto. Ako druhé tu máte denný krém, to vyzerá takto. Ten má aj ochranný faktor 30, potom tu je nočný krém, to je tento. A posledný je očný krém, to je takýto krém. Takže, použitie, čo sa týka použitia, to vám poviem za chvíľočku, pretože používa sa to rovnako ako toto. No, tá vyššia rada, tá nadúpanejšia rada, tak tu máme vlastne ako prvé čistenie. Ako druhé tu máme liftingové sérum, ktoré ide bezprostredne po čistení, ako všetky séra. Potom tu máme denný krém, ďalšia vzorka. Tie krémy inak majú aj taký dávkovač, že vlastne toto keď stlačíte, tak tam sa vám nadávkuje potrebné množstvo, čiže sú super zapúzdrované. Potom nočný krém. A očný krém je ako posledný. No, použitie. Ako prvé vždy a za každej okolnosti ráno a večer dávame toto čistenie. Takže ako prvé ide vždy čistenie. Buď z tej rady alebo z tej. Dáte si fakt len taký malý oriešok, úplne že len tak trošku na prst, takto asi. No a takto si to rozotrete na tvár, namočíte ruky. Takto si to budete asi minútu krúživými pohybmi na vlhkej tvári krúžiť. Ak máte kefku, máme takúto kefku čistiacu, ktorá čistí takými kmitmi, tak si ju zapnete a minútku vám takto bude krúžiť vlastne tá kefka. Ona sa po minúte vypne. Takže tým si prečistíte pleť, keď si teda napeníte toto čistenie. Opláchnete si to po tej minúte zhruba, alebo tak, ako si to povyčistujete poriadne, opláchnete, osušíte. Potom idú séra, ak je to teda treba, pri mladšej pleti maximálne možno nejaké C-čko, alebo sérum na minimalizovanie pórov. Tu máme teda takéto sérum liftingové, takže po čistení pleti si nanesiete liftingové sérum, takto od koreňa nosa si ho ponanášate, aby ste si vyhladili tie vrásky. A potom sa dáva denný krém na pleť. Na okolie očí máme očný krém.
Tento očný krém z tejto rady má takýto aplikátor, takto si to dáte do okolia očí, tuto okolo viečok. Takže takto si aplikujete celú tú pleťovú sadu. Pri tej nižšej rade, pre tie mladšie dámy, po čistení ide krém a očný krém. Ak by ste to robili večer, samozrejme použijete namiesto denného krému nočný krém. Takže ten alebo ten, záleží z ktorej rady. Dobre, serum, inak toto aj hociaké iné, môžete si na tej kefke zase vymeniť nástavec a dáte si zase masážne a takto si tam masírujete to serum a vyhladzujete vlastne tú pleť pomocou tých vibrácií. Ďalej tam máte určite vzorky, nejaké make-upy tam zvyknem dávať, takže vyskúšajte, uvidíte, to slúži zase na ochranu, čiže po tých všetkých krémoch si dáte make-up, púder, máme taký úžasný minerálny a všetko aj inú dekoratívnu kozmetiku, no ale teda toto je hlavne čo sa týka pleťovej. Potom tam máte zrejme aj masku, túto čiernu uhlíkovú zvyknem dávať, ona voní po rozmaríne, mete a má takú hustú konzistenciu, takže zase si ponatierate takto celú pleť, úplne celú. Ale vy necháte toto okolie očí, inak si môžete nos, takto celé toto. Necháte si ju pôsobiť 20 minút. Po tých 20 minútach ju iba opláchnete. No a keď si budete dávať túto masku, tak tá postupnosť je rovnaká, ako som vám povedala. Akurát tá maska ide rovno po čistení. Čiže dáte si čistenie. Túto čiernu masku necháte pôsobiť 20 minút. Ono uvidíte, ak sa vám to začne vysúšať tá pleť. No a potom si ju opláchnete po tých 20 minútach. Tá maska vám úplne, že vyťahuje zápal a minimalizuje vám pory a všelijaké iné účinky, čo všetko má, to vám nahrám v inom videu. Takže táto maska je fakt výborná. Ucítite, ak vám bude sťahovať pleť. No a ak by sa vám náhodou vyhodil nejaký ten vriedok, tak už zrejme teda vám to tá maska urýchlila, to hojenie. A na to máme potom lokálne krémy na akné, ktorým zacielite to, aby to čo najrychlejšie zmizlo a na druhý deň ste to tam nemali aj také séra na akné a tak. Takže máme rôzne rady. Toto je taký základ, čo som vám chcela predstaviť, preto teda to máte aj v tých boxoch. A ešte tam dávam aj vlastne takéto sufle, telové Illuminea sa to volá. To máme teraz novinku, taký parfém v tej istej vôni. Takže parfém v tej istej vôni a k tomu urobili teraz momentálne limitovanú edíciu to telové súfle. A to naozaj krásne to voní, mne to pripomína vôňu podobnú Chloe. Takto vyzerá ten parfém. No. Takže tieto vzorky môžete kľudne vyskúšať. Budem rada, ak mi dáte nejakú spätnú väzbu. Ja som tam nachystala aj taký dotazníček. Je tam aj vlastne aplikácia Saténových rúk, určite tam máte aj nejaké k tomu dokumenty. A ešte tam máte možno takúto vzorku a to je vlastne zmenšenina tohto krému. Volá sa to extra zvláčňujúci nočný krém a väčšinou teda si ho dávajú dámy, ale aj páni teda na suché ruky, že si to aplikujú na noc, takto celé ruky, kľudne pety, lokte, kolena, keď máte fakt nejaké suché miesta. A teda čítala som ešte takú pikošku, že niektoré dámy si to dávajú aj takto na krk. A tým pádom sa im to nerobia také tie ryhy čiary, že majú krásny vyhladený krk. Takže aj takto sa to dá využiť. Dobre, takže to by bolo všetko, čo som vám chcela povedať. Vyskúšajte a v prípade, že by ste mali záujem vyskúšať rôzne iné produkty, masky, hydrogelové vankušiky pod oči a všeličo iné, tak som vám k dispozícii.